pekne ďakujem, že ste si klikli na toto moje prvé video na YouTube. Rozhodol som sa ho urobiť o ostrove Madeira, keďže som tam prednedávnom bol a chcel by som sa s vami podeliť o nejaké informácie, tipy a triky, ktoré by mohli vám práve pomôcť, keď sa rozhodnete navštíviť tento ostrov. Mám tu pár poznámok, ktorými sa budem riadiť, aby som povedal všetko, čo by som chcel povedať, a teda poďme na to. Madeira, ostrov Večnej Jary, ako sa tam dostať. Nečakajte vypredajové letenky za nejakých 30-40 eur. Ja osobne som ich kupoval mesiac dopredu za nejakých 170 eur a vo väčšine roka sa tie letenky pohybujú okolo tých 150-140 a v podobných cenách. Minulý rok som pozeral, že za pol roka alebo za 4 mesiace neklesli pod 200 eur, čiže lacnejšie letenky jedine ak s prestupom. Prestupuje sa častokrát v Ríme, alebo v Lisabone, alebo v Porte. Ak máte čas na prestup, využite to, ak nemáte čas na prestup a bude to možno trochu drahšie, využite priamy let. Čo sa týka dopravy po Madeire, určite si požičajte auto s tým, že vyberte si menšie auto, pretože Madeira v niektorých častiach má naozaj úzke cesty a vy sa nechcete na dovolenke proste stresovať, hej, čiže vyberte si menšie auto. Ja som mal Fiat 500, na ostrove uvidíte veľa Fiatov 500, uvidíte tam veľa Smartov, uvidíte tam veľa proste maličkých aut. Ak pôjdete na do 4 alebo väčšia partia, áno, tam dáva väčšie auto zmysel, ale tiež by som opäť volil auta typu Seat Ibiza a podobne, nejaké hatchbacky, určite nevyberajte nejaké veľké SUVčka a podobne, pretože na Madeire, ako hovorím, častokrát, keď pôjdete cez nejakú dedinku, tak auta parkujú po oboch stranách a tým pádom musíte si dať väčší pozor a to nechcete. Potom nedaj Bože sa z autopožičovňou naťahovať o nejaké havarijné poistenie a podobne. Ušetrí vám to nervy a čas. S tým, čo by som chcel opäť podotknúť, ak si budete požičavať auto, kontaktujte Instagramný profil, ja vám ho dám aj tu dole do popisku. Raráhy na Madeire, so všetkým vám pomôže, budete to mať ľahšie. Ak budete mať akékoľvek otázky, určite sa obráťte na neho, môžete aj na mňa, ale on tam žije, tak vám bude vedieť povedať asi lepšie. Čo sa týka ciest na Madeire, všetky sú veľmi dobre udržiavané. Častokrát uvidíte niekoho na tých cestách pracovať, majú tam veľmi kvalitné cesty, komunikácie, dostanete sa takmer všade po týchto cestách. Mohli by sme sa od nich ako Slováci učiť. Vy tak budete môcť využívať svoje auto. Asi by som sa veľmi nespoliehal na to, že by ste boli bez auta, pretože bolo by to pre vás veľmi komplikované a presuny z jedného miesta na druhé by trvali o mnoho dlhšie. A keďže Madeira je známa svojim premenlivým počasím, tak neviete, ako sa môže vyvinúť počasie a vám sa jeden výlet môže takto zmeniť. Čiže určite si požičajte auto, uvidíte, bude to pre vás výhoda. Čo sa toho týka, tak tá cesta autom na Madeire môže byť sranda. Máte tam dokonca niektoré takéto kopce, do ktorých budete musieť ísť, čiže uvidíte, tá jednotka a dvojka bude pre vás zaujímavá, preto ak ste zvyknutí, vyberte si automatickú prevodovku. Plánujte si výlety podľa toho, kde na ostrove bývate. To znamená, že keď pôjdete napríklad na sever ostrova a bývate na juhu, tak si vyberte nejaký prvý výlet, ten najďalej od bývania a potom každé ďalšie nadväzujúce na ňo, aby ste si napríklad pri ceste naspäť na ubytovanie mohli sa niekde ešte zastaviť a vidieť tých vecí viac, aby ste nemuseli tak cikcatkovito behať a míňať zbytočne veľa benzínu. Madeira, počasie v zime. Ja som bol v februári a musím s kľudným svedomím povedať, že tam bolo teplo. Objektívne tam bolo teplo, pršalo nám asi len 2 dni, ale to večer, čiže cez deň to bolo v pohode. Svietilo slnko a v určitých situáciách to slnko svietilo tak, že sme si volili tieň. Ja som bol s partnerkou, ktorá má veľmi rada teplo, ale tiež v niektorých prípadoch povedal, že poďme si sa radšej do tieňa, pretože je mi naozaj horúco. Objektívne je tam teplo, som človek, ktorý má radšej rád zimu, preto si neviem predstaviť byť na Madeire v lete. Hej. Tam, keď je nejakých 24-25 stupňov, musí to byť akože dosť pre mňa osobne. Čiže teploty sme mali 15, 16, 17 a bolo to príjemné, bývali sme blízko pri oceáne, mali sme otvorené okno, aby sme počuli zvuk oceánu a zaspávali pri ňom a v noci sa tá teplota pohybovala niečo okolo 12-14 stupňov, čiže toho sa nebojte, že vám to bude zima. Preto veľmi rozumne voľte, čo si na Madeiru zoberiete, pretože ja som mal za sebou jedné tepláky, jedné rifle a jedné kraťasy a 6 dní som bol v kraťasoch a jeden deň som bol v tých rifliach, pretože sme išli na Pico Ruivo a to bolo jediný krát, kedy som ich využil. Čo si vziať počas zimy, respektíve v zimných mesiacoch,
a akú obuv zvoliť. To som ľudí, ktorí išli na niektoré ľahšie treky aj vo vysokých trekkingových topánkach, čo by som určite neodporúčal. Ak ste low budget cestovateľ, tak radšej zvolte nejakú trailovú obuv bežeckú, pretože na Madére nebudete chodiť len po turistických chodníkoch alebo nejakých nespevnených cestách, ale budete chodiť veľa aj po spevnených cestách, preto bežeckú s nejakým dobrým dizajnom. A ja by som vám nešmýkalo. Moje drobné odporúčanie je zvoliť si nejakú obuv, ktorá má aj vodeodolnú membránu, pretože ak prejdete nejakými steblami trávy a bude raná rosa a podobne, tak aby ste nemali mokré nohy, ale určite si neberte turistickú obuv. Zabere to veľa miesta. Ak ste veľmi zvyknutí, dobre, je to na vás, ale ja v tom nevidím zmysel. Väčšina ciest na Madeire, aj tých turistických, sú spevnené, sú dokonca dláždené, čiže tam tú vysokú obuv naozaj nejakú s tuhou podrážkou nevyužijete. Práve preto ma napadá ešte to, že keď sme išli dole z Pico Ruivo, tak išiel hore pán, ktorý mal na sebe sandále. A vy sa možno zasmiete, že prečo mám sandále, ale naozaj Pico Ruivo zvládnete aj v sandáloch, bez problémov. Tu sa dostávame k poslednom bodu, kvôli ktorému všetci ideme na Madeiru, a to sú výlety. Čiže výlety, kam ísť a čo vidieť. Za mňa. My sme si výlety plánovali podľa počasia, preto si aj vy plánujte výlety podľa počasia, pretože počasie na Madeire sa veľmi rýchlo mení. To sa hlási večer, ráno nemusí byť pravda. Čiže určite si pozerajte viac zdrojov, ako hlásia počasie na Madeire. Prvá destinácia, na ktorú sme nadväzovali, bolo Pico Ruivo. Nešli sme tak podľa dní, ale mám to tak zapísané. Bolo Pico Ruivo, jeden z najvyšších teda kopec Madeiry, z ktorého veľmi pekne vidieť východ slnka. Samozrejme musí počasie priať, nám prialo veľmi a bolo to naozaj nezabudnutelné. Treba si privstať, my sme museli vstávať o nejaké 3 na 5, niečo také, pretože sme bývali hodinku 20 cesty autom pod Pico Ruivo a stamať to je hore nejakú hodinku. Niekde na internete som čítal, že to zvládnu aj deti. Asi to zvládnu aj deti. Je to krásna dlažená cesta, sú to schody, je to naozaj pekne urobené, čiže bez problémov to zvládnete každý. Tam sa treba dobre obliecť, pretože zvykne tam fúkať. Určite nepodceňte prípravu na tento výš, tak to nazvime. A ako som hovoril, cesta z parkoviska hore trvá asi hodinku. Po tú najvyššiu horskú chatu to trvá nejakých 40 minút a odtiaľ je to nejakých 15 minút. My osobne sme to dali za 45 minút celé, pretože sme sa ponáhľali na ten východ slnka. Všetky nejaké pekné miesta na Madeire, respektíve väčšina z nich sú spoplatnené nejak extra. Vstup na Pico Ruivo stojí 3 €. My sme išli veľmi skoro ráno, nikto tam nebol, čiže sme nič neplatili, ale keď už sme išli smerom dole, to mohlo byť 8:30, 9 hodín, tak sa platili, myslím, že 3 € za jedného dospelého. Ale inak dole pôjdete veľmi dlho, tie výhľady sú naozaj nádherné. Čo sa týka napríklad levát na Madeire, je ich strašne veľa. Niekto môže tvrdiť, že sú všetky na jedno kopyto, avšak ak máte radi prírodu a ticho, určite choďte, sú nádherné. My konkrétne z Pica Ruiva sme išli k najbližšej levade, ktorá sa volá Levada do Coldeirao. Vstup stojí 3 €. Je tam krásny vodopád. My sme ďalej už nešli, pri tom väčšom vodopáde sme sa už vracali naspäť. Čiže kto má rád levady a podobne, tak určite odporúčam, je to krásne, je to tiché, je tam veľa zelene. Ak ste milovník prírody, prídete si na svoje. Odtiaľ sme išli na Cabo Girao, myslím, že je tu najvyšší mys v Európe, alebo v západnej Európe, také niečo. A vstup stojí opäť 3 €. Ste vo výške myslím, že 500 metrov a pod sebou máte len sklo a vidíte dole. Je to pekný výhľad, určite tam treba ísť. My sme to mali po ceste, bolo to síce už zafunšanom trošku, ale tam sa nám veľmi páčilo, ako bolo to super, hore si viete dať kávu, určite odporúčam marakujový, myslím, že cheesecake je to. Rovnako som ešte nespomenul, ale pôjdete na Pico Ruivo, je tam cez dedinku Santana, tam sú tie krásne domčeky so slamenou strechou, čiže tam určite treba ísť. Je tam potom reštaurácia, dám vám aj dole do popisku, reštaurácie odporúčam, respektíve kde mi nechutilo, nemusíte sa tým riadiť. Sadnite sa na kávu, to malá dedinka a sú tam veľmi príjemní ľudia, respektíve všade na ostrove sú veľmi príjemní ľudia, ale táto dedinka pôsobí takým historickejším dojmom, to nazvem asi vďaka tým domčekom. Ďalší veľmi pekný výhľad je Miradoro de Teleférico. Je to najstrmšia lanovka v Portugalsku, myslím, že idete nejak 300 metrov
a vstup stojí 5 eur na jedného dospelého. Zidete dolu a máte tam krásny výhľad. Není tam signál, na to pozor, ale ste tam sami. Je tam extrémny pokoj. Ak budete mať šťastie, že bude veľa ľudí, tak to bude nádherné. Je tam jedna pani potom, ktorá tam má takú provizornú kaviarničku, myslím, že 5 eur stojí malé pivko, malá limonáda a káva, neviem koľko stojí, ale ponúka tam aj kávu. Viete si tam sadnúť k nej na strechu a vychutnávať, nepočujete naozaj nič, len šum oceánu, čiže tam je to veľmi malebné, to by som odporúčal tam ísť. Odtiaľ viete ísť na pekný výhľad, respektíve každý výhľad na Madére je pekný, ale na tomto som bol ja, tak ten sa mi páčil, je Miraduro de Garganta Funda. Boli sme tam sami, čiže to bolo o to krajšie, verím, že budete mať to isté šťastie, nebude tam veľa turistov, možno aj preto by som volil práve zimné mesiace, lebo ak toto bolo málo turistov, čo sme zažili my, neviem, či by som išiel v lete, úprimne. Čiže Miraduro de Garganta Funda, tam určite sa chodite pozrieť a nenechajte sa odradiť, niektoré cesty na Madére vyzerajú, že nevedú nikam, ale uvidíte na ich konci, odparkujete auto, prejdete sa pár desiatok metrov a zrazu máte taký výhľad, že ste úplne očarení a si poviete, ty kokos, tak kvôli tomuto sa sem oplatilo ísť, čiže určite tento výhľad. Les Fanal, všetci poznáme ten les, kde je to také mysteriózne, keď je tam hmla, respektíve sú to mraky, lebo ste už fakt vysoko, tak to je veľmi pekná prechádzka, tam určite treba ísť, je to zaujímavé, keď to tak človek vidí a strávte tam nejaký čas, pretože dá sa ísť aj hore, tak doprava ďalej, viete si tam určite nájsť to svoje, nejaké to miestečko, kde budete sami. Aké pláže? Mne osobne sa páčila pláž v dedinke Ponta do Sol alebo Praia do Porto do Seixal. To sú také dve pláže, kde sme strávili čas. S tým, že tá Ponta do Sol sa mi veľmi páčila, tam sme sa boli aj najesť a tá Praia do Seixal ako bola pekná, ale asi my sme ju nezastihli v nejakom najkrajšom rozpoložení. Je to pláž a vraj sa tam oplatí ísť na východ slnka, pretože ho uvidíte tak spoza obzoru vychádzať, alebo ako to povedal, ale vám musí zase výsť počasie. Ak pôjdete napríklad do hlavného mesta Funchal, tak určite vám odporúčam Almirante Reiscar. Je to, myslím, že 3- alebo 4-podlažné parkovisko v úplnom centre, respektíve nie centre nejak mesta, ale blízko centra, tak veľkokapacitné parkovisko. Ja som tam parkoval v priemere okolo 7 alebo 6 hodín, platil som niečo okolo 10 eur, čiže za mňa fajn. S tým, že máte to všade blízko odtiaľ, je to blízko oceánu, tam je potom pláž, budete sa aj skľudne kúpať, ak chcete. Nedaleko je potom aj Múzeum Cristiana Ronalda, ak ste fanúšik, môžete sa tam ísť pozrieť, alebo sa túvať uličkami Funchal. Čo by som odporúčal vo Funchali vidieť, tak je Monte Palace a určite by som tam odporúčal ísť mestskou hromadnou dopravou, je to zážitok, ako ide ten autobus do tých strmých kopcov a vyhýba sa autám, to je akože fakt super. A potom Monte Palace je vlastne taká záhrada, niečo ako Arboretum, je tam tisíce stromov, oplatí sa to vidieť, je to veľmi pekné. Vstup stojí na jedno dospelého 15 eur, čiže na to nezabudnite, že budete niečo platiť, ale sú tam veľmi pekné fotky, viete si tam vychutnať ponču v pončabare, myslím, že tam majú chutnávka vín, čiže ak máte možnosť a čas, tak to určite využite. Inak by som povedal, Funchal nie je škaredé mesto, mne sa páčilo, ale pri toľkej prírode je to slabý konkurent, alebo ako to poviem, tá príroda je veľmi silná konkurencia pre Funchal. By som opäť išiel a strávil by som tam minimálne 3-4 hodiny, tak je Ponta de São Lourenço, je to taká ich prírodná rezervácia na východe ostrova a vstup stojí opäť 3 eurá. S tým, že v takej 3/4 alebo skoro na konci je taká malá reštaurácia, viete si tam dať pivko, viete si tam dať kávu, čaj, majú tam aj ľahké občerstvenie, skočiť na vecko a podobne. Toto je rovnako nabité výhľadmi, tam choďte, tam sa to naozaj oplatí, prejdete sa, uvidíte kus prírody, ktorá je nepoškvrnená, ako síce väčšina na Madére, ale tam to má krásny vibe, naozaj táto prírodná rezervácia stojí za to, aby ste ju videli. Myslím, že Milan bez mapy ju tiež mal vo svojom blogu, keď bol na Madére, čiže tam určite choďte. Ešte by som spomenul dedinku Jardim do Mar, tu by som spomenul preto, lebo tam je veľmi krásna promenáda popri oceáne, viete sa prejsť, dáte si kávičku hore a podobne. Je tam aj jedna reštaurácia, kde sme sa boli nájsť, tu by som
Tu by som rovnako odporúčil, tam mi veľmi chutilo a je to malebná dedinka, určite tam choďte. Veľmi dôležitá vec, káva. Madeira má veľmi dobrú kávu, má lacnú kávu proti Slovensku, nejaké euro 52 € za kávu mi prídu fajn. A ja by som určite vyzdvihol Gato Legal Coffee Roastery, majú fantastickú kávu, jednu sme si dokonca zobrali so sebou domov. Keď budete mať čas, aj keď nebudete mať čas, ale máte radi dobrú kávu, choďte tam, máte tam aj kiosk, máte tam aj klasiku, čiže myslím klasickú reštauráciu, takú raniekáreň, dáte si tam brunch, čokoľvek. Čo by som ešte spomenul, ak budete Almirante, blízko je taký brunch, volá sa Loft. Mňa tam veľmi chutilo, ak budete mať čas, treba vyskúšať. Čiže to boli moje rady, tipy a triky, čo na Madeire vidieť, čomu sa možno vyhýbať. Taká ešte informácia pre vás, môžete si dať jedno pivko, 0,5 je tolerované, ale nepite. Na čo? A ešte jedna vec, pristávanie na Madeire v našom prípade je veľmi ľahké pristátie, počul som, že to letisko je komplikované, ale nebojte sa, nenechajte sa odradiť. A čo sa týka ešte cien, to si možno dáme nejaký iný diel, ale čo som pozeral Raracha, tak tiež robil video o potravinách, mal pravdu, niektoré sú vlastnejšie, niektoré sú drahšie a čo sa týka jedenia v reštauráciách, tak idete tam asi kvôli tomu, aby ste si užili tú ich kultúru a tú ich kultúru si asi neužijete úplne, keď budete si robiť špagety na obytku, hej. A treba vyskúšať, a to vám garantujem, že vám bude chutiť pečivo vo všeobecnosti portugalské, ale na Madeire malo taký ten touch, že jete Madeiru. Čiže určite pečivo vyskúšajte a ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli až sem na koniec tohto videa. Pre niekoho to bolo možno utrpenie viac, pre niekoho možno menej, ale ja som rád, že som sa k tomu odhodlal som sa k tomu už asi 3 roky a ja viem, že zvuk bude zlý, obraz bude zlý, všetko bude zlé, takže budem rád, ak mi dáte na toto like. Ak budete chcieť vidieť podobné videá alebo ďalšie videá, tak mi dajte odber, aby ste nič nezmeškali. Možno to bude prvé aj posledné, uvidíme, ale každopádne ďakujem vám a všetkých vás pozdravujem. Čau.